Ahojte, dievčatá. Toto je moja prvá objednávka tento rok. A idem vám ukázať, čo som si objednala. Ani sama neviem, čo tu vlastne všetko bude. Ale poviem vám a poukazujem, aby ste videli. Toto sú masky, ktoré sa vpíjajú do pleti. Už som ju mala, tú masku, a je výborná. Tak som si ju ešte objednala, aby som mala do zásoby, alebo aj ako darček pre nejaké kamarátky. No, pozrieme, čo mám tu ďalej. Náplastie Wutong a Yankang. Bez týchto náplastí ja necestujem nikam a musím ich stále mať v zásobe, lebo sú fakt výborné na rôzne problémy. Náplastie Wutong sú na akútnu bolesť a náplastie Yankang sú protizápalové. V každej z týchto náplastí je 5 kúskov, 5 takých blistrov, ktoré treba strihať na pásiky a naliepať. Už nemám v zásobe tento hadí krémik, preventívny krém na nohy, suché pety, ale aj lakte, ale ja ho používam aj napríklad na dosušenie po herpese, krásne vonia, alebo je teraz výborný je na alergiu na chlad napríklad. Samozrejme krémy na ruky tiež používam ako darčeky, ale aj pre mňa sú samozrejme. Toto je ovčia placenta, krémik. Toto je mliečný krém s kravičkou, výborný, krásne vonia. Tento mám ja najradšej osobne. Slnečné olivy. Soli na nohy. Soli na nohy som dostala ako darček za Decoiny. A za Decoiny som dostala ešte tento darček. To sú kapsule na pranie. Ešte som si objednala tieto tyčinky do nosa s višňou. To je tyčinka, ktorá sa volá Či. Či je vlastne ten nádych v čínskej medicíne. Ten dých, alebo tá energia, ktorá sa rozvádza do celého tela. Od e-shopu som dostala darček tyčinku Či. No a tieto tieto soli si môžete kľudne dať aj do vane. Nemusí ísť celá tam soľ, stačí tam 10 minút poležať, netreba dlhšie. Ináč kúpele na nohy v soliach, alebo akékoľvek kúpele na nohy, by voda mala byť až ponad členky. Čiže treba si objednať alebo kúpiť také vedierka nejaké. No. Dostala som bieliacu zubnú pastu Extra White. Tu mám tiež rada, lebo naozaj, že vybieli tie zuby. Tu som dostala za Decoiny. Za Decoiny som si objednala aj Prodental. To je moja najtopkovejšia zubná pasta, aká existuje na bolesti zubov, na paradentózu, na krvácavosť jasena. Ako vidíte, je fakt veľká. Naozaj je väčšia, oveľa väčšia ako táto Extra White. To mám tiež za Decoiny. Toto sú vložky, ktoré sú intimky, 20 kusové. Tie tiež mám pre kamarátku. Sú z bavlny, sú tak pre také dievčatka, ktoré začínajú už pomaličky menštruovať kľudne, ale to nemám za Decoiny. Intim gel používam, iste ho poznáte, Intim gel používam na všetko, čo treba umývať. Čiže aj na pleť, nielen na intimné časti, na celé telo, niekedy aj na ruky. Obsahuje veľa byliniek, obsahuje koloidné striebro. Ale ten nemám za Decoiny. Dostala som ako darček tieto tyčinky do uší. Sú dobré, lebo sa vám neohýbajú. Sú bambusové tie tyčinky. Takže toto je druhý darček. No, na toto som bola veľmi zvedavá. Veľmi, veľmi. To je tá novinka.
o ktorej som už písala aj do skupinky. Sprej s fitoncidmi a morskou soľou, sprej do nosa. Ešte som ho nevyskúšala, takže neviem vám povedať, aký je, ale veľmi si ho chvália. Takže jeden je pre mňa, jeden dajme tomu pre priateľa, keď bude poslúchať. Deodorant s prebiotikami pre pánov, tiež ako darček. Obsahuje alunit, no a bez alunitu by som nešla tiež ani na krok. Alunit, jedna z mojich najtopkovejších, najobľúbenejších vecí v Tiande, ale je ich veľa, ale alunit nemá chybu. Alunit používa, veľmi často rozpráva o ňom náš majster tradičnej čínskej medicíny, Mu Jučun, takže pomaličky si robím zásoby, lebo znovu sa chystám na seminár. A už pýtali odo mňa dievčatá, minule som tiež mala málo. Vydrží vám rok aj pol pri každodennom používaní. Nie je to len deodorant, ale používa sa aj na rôzne vyrážky, na akné, zastavuje krvácanie, na dezinfekciu ústnej dutiny, pri bolesti zubov akejkoľvek, či na sladké, na slané. Nelieči to kaz, ale môže pomôcť. Na dezinfekciu zubných kefiek, mykózy, nechtové, vaginálne. Strašne veľa využitia, teda použitia má tento. Ešte som si tieto nápoje, lebo tie som ešte nemala, tak ich idem vyskúšať, aby som bola fit a svieža. Uvidíme, či sa podarí, čo sa podarí. No, Ortofit, tiež sa mi minul hrejivý gel, kosti, kĺby, svaly. V tomto období je veľmi dobre natierať, proste telo potrebuje teplo. Pomáha aj pri menštruačných bolestiach, keď bolí brúško, driek, takže je veľmi dobrý. Ináč pri menštruačných bolestiach kľudne lepiť na plaste buď butongy alebo jankangy pod brúško, 3-4 prsty pod pupok. No a tu je zase novinka. Som myslela, že som si dve objednala. To je ten masážny, to je krém s masážnym valčekom. Fakt je veľmi dobrý, veľmi som spokojná. Ten valček, keď míňate vlastne, keď sa vám minie krém, môžete používať ten valček aj na nejaké iné krémy alebo séra, ktoré si zapracujete do pleti. Ako mne vyhovuje, je naozaj dobrý, príjemný. Masáž s valčekom je tiež veľmi, veľmi dobrá pre pleť. Takže toto bol môj prvý nákup. Tuto sú darčeky za Decoiny. Decoiny je virtuálna mena. Vlastne tiandiacká virtuálna mena. Za tie Decoiny si viete vybrať darčeky zdarma. Tak, aby ste videli. Snaď som vám to vysvetlila. Keby ste mali nejaké otázky, kľudne mi napíšte do skupiny, keď budete čokoľvek riešiť. Pozrieme sa na to a zistíme, poradíme. Takže pekný deň vám prajem, dievčatá.